Ja chcem povedať, že som to veľmi mal na srdci už dlhší čas, ale vzhľadom aj na konvokáciu a iné veci nebol taký priestor sa do toho pustiť. Ale myslím si, že pochopenie listu Rímanom je absolútne kľúčové pre pochopenie skutočne toho, čo to evanjelium znamená, čo nám Ježiš vydobil na kríži. Pre mňa osobne je to najoslobodzujúcejšia kniha, ktorá z môjho takého nešťastného kresťanstva, ak to tak môžem nazvať, spravila vieru, kde som nesmierne vďačný a teším sa proste z toho, čo skutočne v Ježišovi mám a čo som v ňom našiel. A tak vás chcem na túto cestu tak spolu pozvať. Ja som vám dal takýto malý materiály, ktorý máte teraz už tak nejak pred sebou. A tu som vám napísal hore termíny a témy. Vypočítal som to zatiaľ do konca júna, keďže cez prázdniny sa všetci rozprchneme ako Ježišovi učeníci pod krížom. A ťažko nás bude zháňať cez leto, aspoň ako viem, ako to funguje. A potom v septembri by sme pokračovali. Moja nádej je to, že by sme sa stihli dostať ideálne po 8. kapitolu, ale radšej pôjdem pomalšie a radšej spolu pôjdeme pomalšie, a než niečo uponáhľať a prehľadnúť niečo možno také kľúčové pre nás. Takže tuto tie témy, ako som nazval, alebo aspoň tak približne, dneska je to úvod a evanjelium ako radikálne dobrá správa. Potom o 2 týždne to bude zmysel zákona a potom neskôr ospravedlený jedine z viery, čo to znamená Luterova známa veta z Rímanom 3. kapitoly. A potom 35. ja sa vraciam o 5. z Portugalska od toho Rodrígueza, takže tam som vás požiadam o výnimku, že začneme až o 19. lebo skôr to z letiska nestihnem, ale nechcel som to vynechať, takže sa tak stihnem akurát vrátiť. A bude to jedna z najkľúčovejších tém, čo to znamená byť novým človekom a mŕtvy hriechu. A potom ďalšia séria bude na to, čo to znamená byť živý pre spravodlivosť. A ukončíme to tú poslednú júnovú stredu o moci obnovenej mysle. A nazval som to, že you are what you think. Hej. A si to, ako myslíš. A presne o tom, keď mám skrátke povedať, je pre mňa celá kniha Rímanom. Ja som si dlho myslel, že je to, že si tým, čo robíš, a v tom čase, keď som sa obrátil, boli veľmi populárne také tie náramky, že what would Jesus do? A ja nemám nič proti ním, ale myslím si, že ak sa snažíme robiť to, čo Ježiš robil, ale nerozmýšľame, ako Ježiš rozmýšľal, tak nás to dostáva len do obrovskej frustrácie. A preto celá kniha Rímanom nás bude učiť o tom, ako vlastne spoznať, čo sme v Ježišovi získali. Ako vyzerá ten nový človek. Ako rozmýšľa ten nový človek. Takže tešíte sa na to. Keby ste niekto zaspávali, tak len zakrište strašne na hlas alebo niečo, ale verím, že za to nestane. Ale Duchu Svätý, ja sa modlím teraz, aby ako otvoríme Tvoje slovo, aby sme mohli byť vyslobodení, Pane. Ty si povedal, poznáte pravdu a pravda vás vyslobodí. Ja sa modlím, Duchu Svätý, aby teraz tí, ktorí si inšpiroval toto slovo, Pane, skrze vzácnych Božích mužov, aj cez apoštola Pavla, ktorý napísali s Rímanom. Ja sa modlím, aby ten istý Duch Svätý tu teraz bol nám na pomoci a vykladal a osviecoval a potvrdzoval pravdu Tvojho slova, Ježiš, preto aby Tvoje deti mohli žiť v plnosti, slobode, radosti a v novote života, ktorú Ty si nám dal. Vítam ťa, Duchu Svätý, ja sa modlím. Páne, konaj svoje dielo. Ďakujeme Ti za Tvoje slovo, aj za tento proces, ktorý môžeme teraz prejsť. A že výsledkom bude, Páne, väčšia láska k Tebe. Že bude padať, Páne, každé okovy výkonu a snahy dokázať Tebe niečo alebo iným. A, Páne, príde skutočná sloboda a radosť Tvojich detí. Nech sa tak stane v mene Ježíš. Takže
navrhujem takýto asi nejaký začiatok. Najprv si spolu prejdeme taký celkový obraz. Hej. Žiaden slon sa nedá zjesť celý, ale dáme si taký prehľad knihy Rímanom, aby sme vedeli, že asi akú cestu máme pred sebou. Hej. Potom by sme si spolu prečítali prvú kapitolu, ktorá bude dnes, Mínko, ahoj, a takoutou podstatou toho, čo sa budeme, čím sa budeme zaoberať. A potom pôjdeme teda prvú tému, ktorú som nazval Radikálne dobrá správa. A budeme hovoriť o tom, čo to evanjelium skutočne znamená. Takže keď máte aj vaše materiály, tak si môžeme spolu otvoriť. Mínko, vitaj. Čau, Benny. No. Priznám sa, že pre mňa samo, ja som si čítal posledné dni list rímskym niekoľkokrát len za sebou, len čisté Božie slovo, bez akýchkoľvek iných pomôcok a vecí, len aby ku mne hovorilo. A teda to, čím sa budeme zaoberať, je v prvom rade Božie slovo, ale aby som bol úprimný s vami, mám dve pomôcky. Jedna je táto obrovská zbraň, ktorá je naozaj smrteľná. Ak chcete ísť na hlbinu Božieho slova, tak vám veľmi odporúčam, nie veľmi odporúčam konkrétne ekumenický preklad, hoci na Slovensku toho výberu veľa nie je, ale poznámky, ktoré sú tam, sú veľmi obohacujúce. Mám pocit, že ich naozaj písali znovu zrodení ľudia, čo nie vždy je samozrejme pri ľuďoch, ktorí vykladajú Božie slovo. Je to skôr výnimka. Takže čerpal som veľa aj z týchto poznámok a potom takisto z takéto vzácnej knižky Grace, the Power of the Gospel od Andrewa Womacka, ktorý si myslím, že veľmi dobre rozoberá niektoré také tie náročnejšie kapitoly. Super. Takže môžeme asi tak v takej spolupráci začať. A keby sme mohli možno od Barborky začať, takže každý treba z tri bodiky. Hej, môžeš prečítať. Toto je teda prehľad. Potom začneme prvou kapitolou. Ale keď sa pozrieme na list Rímanom, má 16 kapitol. A takto nejako asi z týchto vecí sa skladajú. Tento prehľad je konkrétne z tejto študijnej Biblie a myslím si, že veľmi, veľmi zmysluplný, aj sú tam pekne ak rozmýšľate v škatulkách ako ja, koľký z vás rozmýšľate v škatulkách, všetko krásne uložené, škatulky sa nemôžu dotýkať jedna druhej, tak si teraz skúsime trošku rozškatulkovať list Rímanom a potom otvoríme tú prvú škatulu na dnešný deň. Okay? Takže Barborka, že čo nás čaká teda v liste Rímanom? Super, ty by. Takže toto máme kapitoly. Mimochodom, teraz nám práve Barborka zhrnula kapitoly 1 až 3 po 20. verš. Hej, takže, a my si dneska prejdeme tie prvé, takže nebudeme tu sa zdržiavať. Ty by, čo potom ide od 3. kapitoly? To sú kľúčové kapitoly, ktoré spôsobili reformáciu. Hej. Super, ďakujeme. Ty si mal dlhý bod, tak dáme táničku teraz. Takže toto boli kapitoly teraz od 3. po 5. Okay? Po 5. kapitolu je to určite taký základ a Božej spravodlivosti a nespravodlivosti človeka bez Krista. Od 6. kapitoly to začína byť celkom zábavné, alebo teda, ak boli nejaké kapitoly vykladané tak, že zotročovali ľudí, najviac tak to bola práve 6. 7. kapitola. Takže o čom sa tu píše? Mhm.
Tu len dodám takú ukážku. To je napríklad jedna z tých kapitol, kde Pavel hovorí o tom, že robím to, čo nechcem a nerobím to, čo chcem a tak ďalej. A ak by som mohol vymazať jednu z kázní, ktorú som kedysi na Exite kázaval, bol som o nej presvedčený, ale chcem to povedať tu z tohto miesta. Vtedy som vyučoval také učenie, že v tvojom tele sa bijú v podstate dvaja psi. Jeden dobrý, jeden zlý, alebo proste dve bytosti a ten, ktorého krmíš, tak ten bude víťaziť a ten, ktorého vyhľaduješ, tak ten bude porazený. Znelo to veľmi duchovne, znelo to tak, že ešte 7. kapitola Rímanom, neviem, či ste niekedy počuli takéto vyučované, proste v tebe sa stále bijú nejaké dve podstaty, podstata svätého človeka a podstata hriešníka a je len na tebe, ktorú budeš viac krmiť, znova viac sa snažiť, viac sa usilovať a čím viac budeš tú dobrú časť krmiť, tak tým viac tá druhá bude odumierať. A dnes si dovolím povedať, že Pane, odpusť mi, znie to veľmi krásne a veľmi pokorne a duchovne, ale odpusť mi, že som túto hereziu kázal. Dnes tomuto neverím. Dnes verím to, že keď sa človek, že sa v Kristovi stáva novým stvorením a preto táto 7. kapitola bude pre nás absolútne kľúčová, aby sme raz a navždy skoncovali so schizofréniou kresťanstva, ktorá mňa doviedla na miesto, kde som nemal radosť, pretože nič nebolo dosť dobré, nič z mojej vlastnej snahy. Neviem, či rozumiete, či sa viete stotožniť s tým zápasom, ale odtiaľ to niekde som vychádzal ja. Myslím, že dnes som niekde v procese ďalej, vďaka listu Rímanom a chcem aj vás veľmi pozbudiť, že toto je tá cesta, na ktorej sme, že neexistuje schizofrénia a v Kristovom tele medzi jeho deťmi. A buď veríme jeho slovu, alebo proste veríme niečomu inému. A to nazýva Pavol veľmi drsne iným evanjelium. Dnes sa varuje pred falošnými prorokmi a proste dneska na to dávajte, som zase videl nejaké nešťastné veci. Ale ak existuje falošné evanjelium a falošní proroci, tak sú to tí, ktorí kus spáse skrze Ježiša jedine vieru, ktorí k tomu pridávajú čokoľvek iné. A mám obavu, že málo sa pred týmto falošným učením varuje, dokonca je tak nainfikované medzi Božími deťmi, že je naozaj čas pochopiť, prečo Pavol napísal list Rímanom. Takže to bol piatý bod. Takže sloboda od tyranny hriechu, sloboda od zavrhnutia zákonom, to je to, čím jedná Pavol v 7. kapitole, a potom naša najobľúbenejšia kapitola v Otcovom dome Rímanom u 8. kapitola, to je jedna z kľúčových kapitol, kde sa píše o Božích synoch a dcerách, a to je o živote v moci Ducha Svätého. V ďalšej kapitoli si môžeme teraz len tak prejsť, ale pred letom nevidím reálne, že by sme sa k ním vôbec dostali. Sú to príliš veľké témy. Ale aby ste mali celkový prehľad, tak Chali, prosím, o 6. bode, o čom je ďalej. Teším sa, že od septembra sa budem môcť venovať tejto téme. Aj po tejto konvokácii som si uvedomil niekedy, ako ľahko vedia ľudia upadnúť k extrému jednému alebo druhému. Pre mňa zjavenie o Izraeli a dôležitosti modliť sa za Izrael bolo kľúčové. A dokonca bol to taký medzník v našom živote, kedy naozaj to bolo. Predtým mi to bolo také dosť, nie že ukradnuté, ale nikdy som nerozumel tomu, keď niekto veľa o Izraeli rozprával a s vlajkami behala zo šofármi. A musel som aj z toho činiť pokáne a potom verím, že prišlo poznanie, ako je dôležité žehnať Izraelu, stáť za Izraelom a tak ďalej. Myslím si, že to je nesmierne dôležité. Obava, ktorá trošku vo mne rastie, je niekedy ahľuky z toho, kde znovu vidím kresťanov, ktorí sa snažia vracať Božie deti späť do niečoho a pridávať ku evanjeliu návyky a veci, ktoré patrili ku židovskej kultúre, judaizmu. A
kedy sa robí z komára somár, hej? Že či má byť teraz, či sa máme stretávať v sobotu. Možno tomu nie ste vystavaní, možno hej, mne ľudia napíšu rôzne nápady a e-maily, ale je veľmi dôležité, že aj táto téma je tu zahrnutá. Na konvokácii sme prvýkrát, ja v živote prvýkrát, som bol svedkom toho, kde sme si žehnali ako pohania Židom a Židia pohanom. Neviem, či ste to vy predtým niekedy zažili. To bolo v nedeľu po obede. Videl som, keď si mladá generácia žehnala staršej a mladšej národy navzájom, ale bolo to niečo veľmi silné. Ale je veľmi dôležité, aby sme sa na druhej strane nevracali do vecí, ktoré alebo nepridávali k evanjelium niečo, čo bolo dané pre konkrétnu kultúru na daný čas a nie je dané teraz pre nás. Ale nepôjdem teraz do tej témy hlbšie. Potom máme predposledný bod, ten siedmy, a to je spravodlivosť v praxi. Tam sa hovorí o duchovných daroch, ako to vyzerá údy jedného cela, keď sa doplňame v cele. Romčo, máš to pred sebou? Môžeš? Super. A tak, ako bol úvod Barborkin, tak a potom máme aj záver a tam sú také niektoré krásne sentimentálne odporúčania, pozdravy, doxológia. Takže k tomu sa dostaneme možno niekedy v decembri, keď pán dá. Super, takže môžeme ísť teraz na, v podstate, ja som sa to snažil spísať do takýchto nejakých poznámok a chcem, aby aj všetko, o čom budeme hovoriť, niektoré veci možno pre vás budú samozrejme, ale myslím si, že je veľmi dôležité, aby sme akoby nič nevynechali, pretože to, s čím tu Pavol jedná v liste Rímanom, je asi najsystematickejšie vyskladané posolstvo toho, o čom je evanjelium, o čom je Božia milosť a ako je človek spasený. A s tou istou témou Pavol jedná ešte v dvoch ďalších listoch, takých kľúčových. Viete mi niekto povedať, ktoré to sú? Ja, Janko, ty nie zatiaľ. Janko už absolvoval jedno štúdiu Rímanom a som rád, že prišiel aj dneska nás tu podporiť. V ktorých Pavol písal, v jednom bol extrémne až radikálny, až tak, že nadával dosť škaredo. Galatianom. A potom je ešte jeden list, ktorý explicitne nehovorí, že autorom je Pavol, ale mnohí teológovia, ja sa teda neradím k nejakým teológom veľkým, ale sa radím k tým, ktorí si myslia to isté, že tým autorom bol apoštol Pavol. Ten druhý, ktorý jedna z rovnakou témou, je list Židom. Avšak tam používa úplne iné prirovnania, ktorým vtedy židovská kultúra rozumela ďaleko viac. Ale list Rímanom, a to sme teda pri prvom bode, predstavte si, že myslím, že to bol 53. rok na jar. Ja som tam vtedy nebol, ale Pavol bol na svojej tretej misijnej ceste, kedy, ako viete, Pavol absolvoval 3 misijné cesty a na každej z týchto ciest, keď bol, tak písal listy zborom, ktoré na tých predchádzajúcich cestách založil, alebo ktoré vznikli a ktoré povzbudzoval, ktoré usmerňoval. Každý ten zbor, prosím, dajte si drink, tam je pre všetkých spomienka na konvokáciu. Výborný. Takže na tejto ceste bol niekde, buď v Korinte, alebo v blízkom okolí Korintu a vracal sa zo svojej tretej misijnej cesty, sa rozhodol napísať list kresťanom v Ríme. Do tohto bodu v Ríme nikdy nebol. My vieme to, že Pavol zomrel v Ríme. Ale do tohto bodu len mal obrovskú túžbu prísť ich navštíviť a v tomto bode asi bude ešte dôležitejšie, aby sme si prečítali teda spolu prvú kapitolu. Takže keď to môžeme sa dohodnúť bez ohľadu na to, aký máte preklad,
Tak ideme si spolu teda čítať a potom pôjdeme, povieme si k tomu trošku viac. Takže môžeme od 5 a môžeme sa dohodnúť, že po takých tých odstavcoch. Dobre? Treba od 1. po 7. verš teraz. Hej, áno, presne tak. Mhm. Super. Môžeme sa tu zastaviť, aby sme vás na vždy pozbudzujem, keď čítame Božie slovo. Ja som veľmi pomalý čitateľ. Moja manželka by vám povedala, že ja dovtedy čítam text, kým naozaj ho necítim. Toto je pozdrav, to nemusíme ako teraz stráviť veľmi veľa času, ale je niečo, čo vám tam vyskočilo, vyslovené, že ste si počiarkli, že wow, že toto som tam nevidel, alebo som si neuvedomil predtým. Čo je možno také niečo, čo vám tam tak na vás úplne vyslovene, že wow, že toto je sila. V obyčajnom pozdrave. Mne sa veľmi počíta, že v 4. verši hovorí Pavol, že hovorí o Ježišovi, ktorý sa narodil z potomstva Dávidovho, 4. verš, ktorý je podľa Ducha Svetosti ustanovený od vzkriesenia z mŕtvych ako Boží syn s mocou. Úžasné vidieť, ako bol Ježiš ustanovený, on vždy bol Boží syn, ale s mocou, to najvyššie potvrdenie Božieho syna s mocou bolo ustanovené pri jeho zmrtvých stáni, kedy porazil smrť. No a potom ešte všetky národy. To má vždy strašne výzva. My si myslíme, že máme činiť učeníkov tu. A tu Božie slovo hovorí, že privádzali k poslušnosti vo viere všetky národy. Myslíte si, že naozaj toto je rola jeho svätých? Že až takúto zodpovednosť by nám Božie slovo dávalo? Niekedy môžeme mať problém učenikovať svoju vlastnú rodinu. A tu Božie slovo hovorí, že aby sme pre jeho meno privádzali k poslušnosti vo viere všetky národy. Nie je to úžasné, ako dôveru skrze Božieho syna do nás otec vklada? A my by sme sa najradšej niekde skrýli a len tam si prežili v tichučku náš kresťanský život. Preto keď som sa aj v otcovom dome vtedy pýtal a som sa nesnažil nikoho chytiť za slovíčko, ale bolo to, že koľký z vás veríte tomu, že Boh nás stvoril, aby sme boli ľuďmi vplyvu. Nie ľuďmi slávy, nie ľuďmi a neviem, populárnymi a tak ďalej, ale ľuďmi vplyvu. Aby sme neboli chvostom, ale aby sme boli hlavou. Takže všetky národy. Takže tu máme pozdrav a teraz ide Pavol a adresuje teda svojich čitateľov v Ríme, ktorých nikdy nestretol. Hej? A hovorím nasledovne veľmi také pozbudzujúce slova. On nie všetkého listy sú takéto pozbudivé. Takže toto je veľmi vzácne určite aj pre Rímanov. A Zuzi, keď môžeš, od 8. veršu. Aby som aj medzi vami mal nejaké ovocie a tak medzi ostatnými národmi, ale aj do teraz
úžasné. Znova podobná otázka. Je niečo, čo vám tam vyskočilo v tomto texte? Wow. Mhm. Teda ten vtedajší svet asi nebol vrátane Ameríka a všetkého, ale v tom vtedajšom svete sa k nemu dostal dobrý chýr. Mínko, drž sa, ďakujeme, ahojte. Mňa čo fascinuje Pavlova pokora a potvrdenie toho, že kladenie rúk má obrovský význam aj v dnešnej dobe. Hej, hovorí, že, lebo 11. verš, lebo veľmi túžim vidieť vás, aby som vám na utvrdenie, pozbudenie, udelil nejaký duchovný dar. Dneska veľa ľudí hovorí o tom, že nasledujú Ježiša, nenasledujú žiadnych ľudí. A ja tomu rozumiem. Ježiš je náš jediný pastier. My iného pastiera nemáme, iného otca nemáme, hej, než Boha otca Ježiša ako nášho pastiera. Ale na druhej strane niečo veľmi vzácne, keď Božie slovo hovorí o tom, že kladením rúk, hej, Pavol hovorí Timoteovi, že rozhojňuj ten dar, ktorý ti bol zverený kladením rúk. A je to jedna z dôležitých vecí, že v momente, keď si aj uctím človeka, ktorého pán obdaroval, dal mu určité pomazanie, tak môžem prijať to požehnanie alebo ten dar týmto kladením rúk. Ale Pavol je natoľko bystrý, že hovorí, že nie, že aby som vám ja teda akože udelil duchovný dar ako veľká celebrita a prišiel do Ríma a tam vám ukázal, o čom to celé. On potom hovorí, to jest, aby sme sa navzájom pozbudili svojou obaplnou vierou, vašu i moju. Cítite v tom tú pokoru? Také, že ja neprichádzam k vám ako niekto, kto všetko vie, kto je tu proste nadradený a ide vám hovoriť, ako sa to robí. A prichádzam ako niekto, kto má nejaké poznanie, ale ktorý je pripravený učiť sa od vás. A chcem zadefinovať túto hodnotu a tento princíp aj pre náš čas. Tu, keď takto spolu budeme, či sa vám podarí prísť každú druhú stredu alebo akokoľvek, že neexistuje zlá otázka a neexistuje ani zlá odpoveď. Hej? Aby sme vždy mali aj my právo otvoriť spolu písma a spolu, ja spolu s vami sa pridávam, aby sme hľadali, čo naozaj písmo hovorí. Aby sme sa vzdali aj možno našich predstav, že takto to ja nejako inak, ale aby sme prišli spolu a dovolili, aby Božie slovo k nám hovorilo. No, prečo sa nemohol Pavol dostať k Rímanom skôr? Prečo, keď hovorí o tom, že tak veľmi chce ísť za nimi, prečo za nimi nejde? Ako... Veď... Bolo mu to prekazané a ešte je tam druhý zámer, a to je to, že na tej svojej tretej misijnej ceste Pavol mal jednu ešte úlohu, a to je to, že robil zbierku pre zbor v Jeruzaleme. A túto zbierku niesol späť do Jeruzaleme. Hej? Takže najprv chcel dokončiť to, čo mu bolo zverené, to, čo chcel vykonať. A preto hovorí, že teda ešte mu to nebolo umožnené. A teraz sa dostávame ku absolútne zhrnutiu celého listu Rímanom. Hej. A Pavol potom, ako postaví určitý teda pozdrav, povie, viete, ako keď píšete niekomu e-mail, ahoj, milý Janko, ako sa máš? A teraz idem k veci. Potrebujem, že by si mi pomohol s touto zmluvou. Janko je len náhodne použité meno, samozrejme. Tak tu sa Pavol dostáva k veci. Úplne to vidíte, že hovorí o tom, že je pripravený v Ríme zvestovať evanjelium a teraz povie to kľúčové, prečo teda, o čom vlastne ide a túto krásne zhrnie. Janko, ak vieš, od 16. po 17. verš. Wow. Otázka je, prečo by mal Pavol potrebu, keď píše kresťanom, vyjadriť im to, že sa nehanbí za evanjelium. Rozumel by som tomu, keby išiel a proste niekde na Koloseum a tam by to vyhlásil pred všetkými tými proste cisárom
gladiátormi, že ja sa nehanbím za evanjelium, ale Pavol píše učeníkom, Ježišovým učeníkom v Ríme. Prečo má potrebu povedať, že ja sa nehanbím? Keby som sa postavil pred vás v otcovom dome a povedal by som vám, že nehanbím sa za to, že som si svoje spasenie nejako nezaslúžil, tak by vám to asi dalo väčší zmysel. Hej? Nehanbím sa za to, že ani milimetrikom som sa nepričinil ja o to, že ma Boh miluje a že mám cestu k Otcovi, pretože by ste rozumeli, že hovorím skutočnú podstatu evanjelia. A preto Pavol hovorí, že sa nehanbí za evanjelium, ktoré v tom čase začalo byť doplňané a pridávané k nemu ďalšie veci, ktoré súčasťou evanjelia neboli. A teraz ideme teda, tu sa zastavíme v našom čítaní. Ďalšie verše potom 18, ak nás vyšší časy pozrieme neskôr. Ale tu by som chcel prejsť teda k našej teda lekcie, ktorú som nazval Evanjelium, radikálne dobrá správa. Takže list, komu bol písaný, bol písanom kresťanom v Ríme, toto máte v vašich poznámkach. A tu som to zhrnul tak, že títo Rímania boli zväčša pohania, ktorí prijali evanjelium, boli znovuzrodení a odhodlaní nasledovať Ježiša. Po B, boli však napádaní židovskými veriacimi, ktorí sa snažili miešať židovstvo starého zákona spolu s kresťanstvom. Takže preto Pavol prichádza s touto radikálnou vetou, že sa nehanbí za evanjelium v tej najlepšej definícii a podstate, ktorou evanjelium skutočne je, a k tomu sa za chvíľočku dostaneme. Ale aby ste si uvedomili, ako sa táto choroba a tento vírus začali dostávať do cirkvi tých dní, tak si prečítame aj niektoré texty, ktoré nám to pomôžu pochopiť, že aký bol ten konflikt. A obrovská pasca pre nás dnes je pozrieť sa na to späť a povedať si, že tak ale my dávno vieme, že sme spasení vierou. Že? Tak si to ľahko povieme, však Luther proste v 15. storočí, v 16. to akože jasne pomenoval vtedy, že nie zo skutkov, nie vďaka odpustkom, nie vďaka čomukoľvek inému. Ale pravda je taká, že niekedy aj tie veci, ktoré znejú tak veľmi dobre, sa môžu zdať, že nám napomáhajú dostať sa bližšie k Bohu. Chodiť do toho správneho zboru. Dávať desiatky. Chodiť na skupinku. Pane, ja verím, že sa ti zapáči. Ja verím, že mi toto pomôže dostať sa bližšie k tebe. Nemáte niekedy, akože nemali ste niekedy taký pocit? A znovu sa dostávam do toho, proti čomu Pavol tak radikálne napomínal. Vtedy to boli iné zvyky. Vtedy to boli trošku bolestivejšie zvyky. Napríklad kresťania v Ríme uverili a zrazu nejaká malá skupinka Židov príde k ním a hovorím, že to je fajn, že ste sa obrátili, ale snažili sa kresťanstvo, ako keby ho brali ako určitú nadstavbu judaizmu. Že máme tu proste židovský judaizmus a kresťanstvo je v podstate len akousi nadstavbou, takže okrem toho Ježiša sa nezabudnite dať obrezať. A všetci muži v tejto miestnosti môžu nespovedať vďaka Bohu za to, že evanjelium sme spasení skrze a Božiu milosť, že je to dar, nie z obriezky ani z ničoho takého, ale aby ste rozumeli, ako veľmi toto Pavol napadal, tak ďalší podobný list je písaný s rovnakým zámerom, Galatianom, kde Pavol ostro napadá napomína proti legalizmu. Myslím, že rozumieme, čo je legalizmus. Boli ste niekedy obeťou zákonníctva? A dnes niečo odrádza úprimne hľadajúcich ľudí od Boha, tak je to zákonníctvo a náboženstvo, ktoré je prázdne. Keď hovorím náboženstvo, vždy ho používam v tom slova zmysle, že viera, ktorá je akoby zo skutkov a hlavne, aby to zvonku dobre vyzeralo. Pavla to tak strašne naštvalo, že v liste Galatianom píše zopár veľmi radikálnych veršov. Ak by si nám ich Luky mohol prečítať, Galatianom 1, 6 až 9. Takže ideme do knihy Galatianom, aby sme si vedeli trošku prirovnať, že
s čím v podstate Pavol vtedy jednal, v Galácii s tým jednal ešte možno do väčšej miery, ale tu v Ríme videl, že to tiež začalo mať, táto rakovina začala pôsobiť medzi dobre mieniacimi kresťanmi. Diabol nikdy nepríde s tým, že vieš čo, nie, ako Boh za teba neposlal svojho syna. On vie, že on nedokáže vyvrátiť pravdu. On je príliš porazený na to, aby sa vedel vzoprieť niečomu tak jasnému, čo Boh učinil. Ale čo vie spraviť, je to, že ale okrem tohoto, ešte k tomu potrebuješ pridať toto. A ešte k tomu toto. A preto Pavol takto reaguje na Galatianov a od 1. kapitola 6 až 9, Luky, ak môžeš. Wow. Ak študujete Božie slovo a chcete ísť naozaj na hĺbinu, všimnete si to, kde sa autor dvakrát opakuje. A myslíte si, že Pavol zabudol, že to už raz napísal a tak to napísal ešte raz? Pre Pavla to bolo tak radikálne, tak strašne ho to naštvalo, že sa obával, že keď si to prvýkrát Galatania prečítajú, že nech je prekliatý, lebo tak často nepočujete apoštolov hovoriť, aby bol niekto prekliatý, hej? Rozumiete? Viete si predstaviť, keď písal tento list, aký bol rozhorčený tým, že niekto tu prináša tento kvás legalizmu a tohto skutkárčenia a tohto všetkého, že musel dvakrát zopakovať, že ešte raz opakujem, ak ste náhodou nepočuli, áno, som to stále ja, Pavol, a hovorím, nie je prekliatý ktokoľvek, kto by vám zvestoval takéto nejaké iné evanjelium. Potom ešte 3. kapitolu, 1. verš, keď môžeš, Luky, prečítať. A potom poprosím Barborka, teba 5. kapitolu od 3. po 4. verš. Ešte sme v Galatianom, potom už ideme späť do Rímanom. Wow. Máte niekto iný preklad než nerozumný? Myslím, že aj hlúpy je v jednom preklade. A ten hovorí čo? Aha. Ako to je, ja tú Pavlovú ostrosť mám strašne rád. Myslím si, že v niečom sa vytratila z cirkvi. Bolo určité obdobie, kedy sa vytratila aj z môjho života, kedy som sa snažil vyhovieť ľuďom, ale som povzbudený tým, ako on radikálne vedel napomínať choroby, ktoré utočili na Božie deti. A Barborka, 5. kapitola 3-4. Prepač, prečítaj to prosím od prvého verši, tam sa píše o slobode v Kristovi. Wow. Nedajte sa znovu zatriahnuť do jarma otrovstva. Ja, Pavol, vám hovorím, že ak sa dávate obrezať, Kristus vám nič neprospeje. Wow. A znova dosvedčujem každému obrezanému, že je povinný zachovávať celý zákon. Wow. Znova ste si všimli, hovorí, že ja, Pavol, vám to hovorím. Hej? Lebo ten čitateľ mohol byť tak šokovaný, že si hovorí, tak ale kto to píše? Naozaj, ale ja, Pavol, vám to hovorím, že ak sa rozhodnete ísť tou cestou zákona, ste úplne odlúčení od milosti. Ja som si dal včera, myslím, že na Instagram taký status. A občas niekedy si to až v tom statuse všimnem, že wow, že čo ma to napadlo, ale v angličtine je to nasledovne, že religion teaches it's your performance that will get you closer to God. Náboženstvo ťa učí, že je to tvoj výkon,
skrze ktorý sa dostaneš bližšie k Bohu. Grace teaches it's what Jesus performed on the cross that made a way to the Father. Milosť učí, že je to to, čo Ježiš vykonal, to isté slovo, perform, výkon, to, čo Ježiš vykonal na kríži, čo ti otvorilo cestu k Otcovi. Choose either one, but don't mix religion and grace as they are unmixable. Vyber si jedno z nich, ale nikdy nemixuj náboženstvo a milosť, pretože sú nezlučiteľné, sú nemiešiteľné. Pavol je v tom radikálny, on nehovorí, že viete čo, všetci mi verte, a on hovorí, pozri, kľudne chodte, dajte sa všetci obrezať, dodržujte všetky sviatky, všetky veci, koľko krokov môžete na šabat spraviť, ale potom dodržujte zákon úplne celý, ale absolútne sa nespoliehajte na Božiu milosť. Vyberte si cestu zákona alebo cestu milosti. Hovorí to veľmi radikálne, veľmi jasne. Milujem to, že im dáva slobodu. Boh nám vždy dáva slobodu. Ak chceš byť spasený zo zákona, môže sa o to pokúsiť. Je to ďaleko bolestivejšie, ale nezakazuje ti to. Ale hovorí to veľmi jasne, že nemôže zlučovať to, čo Boh veľmi jasne rozdelil ako nezlučiteľné. Super. Takže toto máme Galatianom. A teda on tu hovorí, ak sa dávate obrezať, Kristus vám nič neprospeje. To, čo teraz Barborka čítala. A potom hovorí, že ty, vy, ktorí chcete byť ospravedlení zo zákona, vypadli ste z milosti. Hej, to je Galatianom 5, 2, 4. List Židom, len pre také doplnenie, keď stavíme taký ten základ, a bol napísaný pre židovskú mentalitu. Hej, v tom čase proste to bol teda list písaný Židom, samozrejme, že bol pre Židov. A autor v ňom dokazuje potrebu viery v dokonalé Ježišovo dielo, ale používa úplne iný jazyk. Prečo? Pohania mali to pokušenie, že boli nainfikovaní Židmi, že v podstate mali by robiť toto všetko. Ten tlak tam bol obrovský. Židia na druhej strane potrebovali pochopiť to, že už nepotrebujú absolvovať všetky tie rituály, očistné kúpele. A ak ste boli niekedy v Jeruzaleme cestou do chrámu, ste museli proste tam do lesa ísť celý rituálne očistiť, tam si kúpiť holubičku, tam to bolo tak nesmierne veľa úkonov, čo oni museli robiť, a preto im autor listu Židom hovorí a prirovnáva to, že vlastne v Ježišovi bolo všetko toto dielo dokonané. A používa na to židovskú tradíciu patriarchov, hej, spomína tam proste Abrahama, všetkých hrdinov viery a tak ďalej, a svetostánok, kňazstvo, obete, a poukazuje veľmi konkrétne na to, ako to všetko Ježiš dokonale naplnil. List Rímanom poukazuje na rovnaké pravdy, ale je z týchto troch listov taký naj, pre nás, keď to dnes čítame o 2000 rokov neskôr, je taký najsystematickejší. Tieto ďalšie body, zatiaľ ste so mnou, rozumiete, že staviame určitý základ, aby ste rozumeli, že toto bolo veľmi vážny problém, a ja si dovolím povedať, že nie len pred 2000 rokmi. Toto je problém dnes. A snaha zapáčiť sa Bohu, dostať sa k nemu bližšie, cez moje skutky, cez to, ako ťa Pán chválim veľmi, cez to, že vidíš, ako ti slúžim, prišiel som aj Vladovi pomôcť rozložiť stoličky, aj počíta sa mi to, a potom, keď ideme do naozaj veci ešte skutkov v tradičnejších cirkvách, kde sú podmienené pomaly, ako keby tvoja spása tým, že či ideš niekde. A ja som sa minule pýtal, že ako je proste taký prikázaný sviatok, taký prikázaný. Tá cesta slobody v mojom živote spočívala tak, že som musel. Tu som bol. Kiež by som vám mohol povedať, že len keď som ešte nebol znovu zrodený. Že som musel. Musel som robiť to a to, lebo som nechcel ísť do pekla. A evanjelium, dobrá správa bola pre mňa to, že teda si hriešnik a ak nechceš ísť do pekla, tak sa snaž a snáď sa tam jedného dňa dostaneš. Potom som sa znovu zrodil, ale vďaka tomu, že som ani list Rímanom nerozumel tak, ako rozumieš dnes, a som sa stále veľakrát tak cítil, že musím. Neviem, či sa stotožňujete so mnou. Proste. Alebo minimálne som sa posunul z musím na mal by som.
Už som nemusel, ale mal by som. Ale keď som, sa mi nechcelo, ale mal by som. A viete, aké je to mal by som? Viete, aké je toto kresťanstvo? Akože mal by som. To je úplný stav kómy, proste, kedy nie ste ani studený, ani horúci a Boh vás vypluje zo svojich úst, pretože je to utrpenie pre Neho aj pre vás. Hej. A z tohto všetkého sa dostávame na miesto, že ja môžem, ja smiem, ja som slobodný. A o tom je teda aj celý tento list. Takže list Rímanom vysvetľuje, o čom je Božia milosť v Ježišovi Kristovi aj pre Židov, aj pre pohanov. A teraz osobný odkaz pre vás. Ak toto pochopíš a aplikuješ toto posolstvo, budeš pristupovať k Bohu novým spôsobom. To ti zaručujem. To nepríde emóciou, to nepríde, že wow, spievam novú krásnu pieseň a cítim sa tak, že som k Bohu bližšie. To príde zjaveným pravdy Božieho slova. Ježiš povedal, poznáte pravda, pravda vás vyslobodí. Zjavenie Božej milosti ťa oslobodí od mentality výkonu, ktorá podmienuje vzťah s Bohom našimi vlastnými zásluhami. A začneš byť plne závislý na Pánovi, jeho dobrote, jeho milosti. Okay? Koľký z vás viete, aké to je byť obeťou svojho vlastného výkonu? Koľký z vás ste sa snažili niekedy zapáčiť niekomu a vedeli ste, že jediná cesta k tomu, aby ste sa mu zapáčili, bolo to, čo viete pre neho spraviť. Je to veľmi únavné. Možno to bol tvoj ocino, možno rodič, možno niekto, učiteľa. A stále sa snažíš a vieš, že jeho pozornosť a láska k tebe je podmienená tým, aký výkon podávaš. A vďaka Bohu, že o tohto nás Ježiš prišiel oslobodiť. Hej. Tá ďalšia vec je to, že pochopíš, že naše spasenie je celé o vernosti Božej a nie našej. A teraz ty si spýtaš tak, že počkaj, nemusím byť verný? Nie, ja verím tomu, že keď spoznáš, aká je tá Božia láska a milosť, tak nebudeš chcieť nič iné, než byť verný po zvyšok svojho života. Ale nikdy si nezaslúžiš Božiu priazeň a vernosť svojou vernosťou. Lebo, Pane, ja som tak verný, 50 rokov tu chodím do toho kostola a nič. Moja babka dvakrát denne chodila do kostola. Hovorím o mojej nevlastnej babke. Dnes leží v jednom z ústav, a toto pôjde mimo nahrávku, jedna nešťastná, zatrpknutá žena, ktorá nie je zmieraná ani s Bohom, ani so životom, ani s nikým z jej rodiny. Dvakrát za deň sedávala v kostole. Proste bola to jedna z najväčších darcov na dedine. Pretože si myslela, že toto jej zaplatí. A pamätám si na naše konverzácie s ňou, keď aj my sme odozdali život Ježišovi a ona to brala ako najväčšiu zradu vtedy katolíckej cirkvi. Tak a v jednom slabom momente mi hovorila, že na čo je to vlastne všetko celé bolo. Hej. V Dubravke, v domove dôchodcov. Má už dneska 90 rokov. Žiaľ, a my sa za ňu modlíme, moja mamina za ňu chodí každý pondelok, stále prejavuje lásku, milosť, stále hovorí, že ešte čas odovzdať život Ježišovi. Ale naše zásluhy, výkony nám nejako nepomôžu dostať sa bližšie k Bohu. Dobre, takže ideme teraz takých pár bodov, čo je skutočné evanjelium. Pavol teda otvára v 16. verši a celú podstatu tohto listu po pozdravoch, pochvále, jeho túžbu navštíviť ich, tak hovorí, že sa nehanbím, celá podstata celého listu, ja sa nehanbím za evanjelium, lebo ono je Božou mocou na spásu pre každého veriaceho. Najprv Žida, potom Gréka, potom v ňom sa zjavuje Božia spravodlivosť z viery pre vieru. Ako je napísané, ten, čo je z viery spravodlivý, bude žiť. To slovo, a máme tu chaliho, ktorý teda je pôvodom z Grécka, takže nám to môže potvrdiť, ale jedna z vecí, ktorú som si naštudoval, je to, že grécke euagelion, neviem, ak sa to dobre, neznamená len, že dobrá správa. To je veľmi chabý preklad. My dnes hovoríme, že je to dobrá správa. A
doslova toto slovo znamená, že až príliš dobrá správa na uverenie. Toto je radikálny odkaz. To slovo bolo tak radikálne, že ho nájdete 74 krát použité v Novom zákone, ale mimo Nového zákona a zo všetkých proste iných historických zdrojov bolo spomenuté v grečtine len dvakrát, pretože nič také dobré, žiadna taká dobrá správa v tom čase sa na svete nediala. Ale toto písatelia Nového zákona považovali za tak výnimočné slovo, že doslova ten preklad by znamenal až príliš dobrá správa na uverenie. Až tak radikálne dobrá správa. Ale počkaj, ako si môžem tú dobrú správu? Počuli ste niekedy dobrú správu? Ako my teraz by sme chceli kúpiť byt, potrebujeme proste 130 000. Tá najlepšia správa v tomto momente by pre mňa bola, že povedzme, že by som mal hypotéku z banky a banka mi napíše proste oznam, že môj celý dlh na ďalších 30 rokov môjho života by bol odpustený. Ako myslím, že to by sa blížilo k tomu. Janko, vy ste vstúpili kedy, teraz niekedy, že do hypotéky. Predstav si, že ti proste budúci týždeň napíše banka takúto vec. To je doslova, vy ste príliš dobrá správa na uverenie. Počkajte, bože, to ako ste sa museli pomýliť asi. Kto toto písal, hneď by som si zisťoval, či to je naozaj uveriteľné, či sa tomu dá uveriť. Takto radikálne znie evanjelium, keď je komunikované v plnosti pravdy, tak, ako ju písal a tak, ako ju hovoril Pavol, tak, ako ju píše Božie slovo. Evanjelium ako dobrá správa formou toho, že si hriešnik a ideš do pekla a rob niečo s tým, pretože inak skončí zle, je skôr vyhrážkou, než dobrou správou. Nikdy nemôžeme zamlčať pravdu toho, že bez Ježiša ľudia nejdu do večnosti s ním, ale skončia vo večnosti v pekle. Ale tou skutočne dobrou správou je práve to, že Boh na to našiel riešenie. To je tá príliš dobrá správa na uverenie. Veľa vecí sa aj dnes hlása ako evanjelium, pričom nie sú dobrou správou. Napríklad nahnevaný Boh. Ja som žil s predstavou nahnevaného Boha nesmierne dlhý čas. Nič nebolo dosť dobré. Nič, čo by som sa akokoľvek snažil utekať pred nečistotou, byť panicom do svadby, čokoľvek, proste nič nebolo dosť dobré. Nikdy som sa necítil tak, že by som mohol robiť dosť preto, aby som tohto nahnevaného Boha uspokojil. Dokonca tá moja predstava, to som viackrát hovoril, nebudem sa tu dlho zdržovať, ale je to, že som videl milujúceho Ježiša a nahnevaného Otca. Mali ste niekedy tento konflikt, že tu je proste milujúci Ježiš, o tom čítam v Božom slove, viem, že proste nikomu neublížil, deti ho mali rady a potom som videl toho Otca. Ježiš, chod tam radšej ty, lebo keby som tam nevyšiel, to tam rozkopem všetko. Chod tam rada, Duchu Svätý Boh. Akože toto bola úplne moja vnútorná predstava toho, že Ježiš je ten dobrý, ktorý príde, aby nás uchránil od nahnevaného Otca. A pritom Ježiš povedal, že ten, kto videl mňa, ten videl Otca. Ale zasa sklzám do svojej slabiny, svojej témy Božej dobroty a otcovstva. Takže len rozumiete, o čom hovorím, že nahnevaný Boh, ktorý sa na mňa hnevá, pre mňa nie je dobrou správou. A už určite nie je príliš dobrou správou na uverenie. Príliš dobrou správou na uverenie pre mňa je to, že Boh zmieril nás so sebou, keď poslal svojho syna. A my sme dnes poslami a služobníkmi novej zmluvy, kedy ako jeho veľvyslanci voláme zmierte sa s Bohom. Že Boh v Ježišovi Kristovi odpustil vaše hriechy a preto vy dnes už jediné, čo môžete, je prijať tento dar. A k tomu sa dostávame ďalej. Dar spasenia večného života. A môžeme spolu, aby ste boli zapojení a si to prečítať. A sú zatiaľ nejaké akékoľvek postrehy, otázky alebo čokoľvek? Viem, že mnohé tieto veci sú možno základné, ale sú nesmierne dôležité, aby sme rozumeli tej radikálnosti príliš dobrej správy na uverenie. A ty by, ak môžeš, ten piaty bod. Evanjelium je Boží dar večného života skrze Ježiša Krista.
Takže to je Rímanom 6.23. Pamätám si, keď som sa učil prvé verše z Biblie, tak Rímanom 6.23 bol jeden z prvých, čo vás na besiedke učia. A znova to začína dôrazom na nesprávnu vec. Lebo mzdou hriechu je smrť. Hej? Ale to je v podstate len úvod k tej podstate, kde sa hovorí o tom, že ale darom Božej milosti je večný život v Ježišovi Kristovi, našom pánovi. Takže dve veci, ktoré si potrebujeme uvedomiť. Tibi, čo to je? Ako to ľahko znie, že? Neznie vám to príliš, ako príliš dobrá správa na uverenie? Že jediné, čo musíš spraviť, je veriť a prijať. A ono veľmi dobre vieš otestovať svoje vnútro, keď ti niekto dá nejaký radikálny dar. Pamätám si, keď sme dostali naše prvé auto. Ja som sa s tým nevedel zmieriť. Ja som mal taký pocit nezaslúženosti, že som za tým človekom chodil, proste nevedel som, a potom som bol v dome modlitby. V tom čase bol ten 365-dňový deň modlitby, alebo teda rok modlitby, a pátan ku mne prehovoril. Ale vo mne sa to tak priečilo, že som nevedel prijať proste dar zadarmo. Poviem, že keď sme už dostali naše druhé auto, respektíve tretie, ktoré máme dnes, tak sa mi to prijímalo o mnoho ľahšie. Lebo som vedel a veril aj Božiemu slovu, že keď hľadáme o kráľovstvo, o spravedlnosť, ono všetko ostatné k tomu pridáva. Ale vnímal som ten môj vnútorný proces z toho, a dnes vy sa viete otestovať, keby vám niekto niečo dal, ako to prijímate. Keď vám dievčatá dá niekto, v najlepšom prípade potenciálny chalan, kompliment, ako zareagujete na to? Verím, že tou najbiblickejšou reakciou by malo byť ďakujem. Nie, ja nie som taká pekná, alebo ja neviem čo. Malo by byť ďakujem. Hej. A my muži rovnako. Keď máme pocit, že si všetko musíme zaslúžiť, a myslím si, že aj v tomto vieme otestovať, kde sa nachádza naše srdce, či je stále zotročené, alebo či je naozaj srdcom synov a dcér, ktorí vedia dávať v prvom rade, ale vedia takisto prijať. Takže veriť a prijať. A teraz ten bod Božej milosti, tánička, keď môžeš s nami sa na ňo pozrieť. Evangelium a Božia milosť. V angličtine sú dve úžasné slova. Mercy and grace. A oni to majú tak zadefinované, že mercy je to, keď nedostávaš to, čo si zaslúžiš. A grace je to, keď dostávaš to, čo si nezaslúžiš. Proste my v slovenčine sa musíme uspokojiť len s milosťou. A kedy nedostávame to, čo by sme si zaslúžili, a dostávame to, čo si nezaslúžime. A zaslúžili sme si to len skrze Ježiša Krista. Ale tu sa v nás niečo môže začať priečiť, a preto sa stáva aj dobré mieniace náboženstvo falošným náboženstvom, keď sa mieša s ľudskými predstavami, ktoré učia o tom, že ospravedlnenie pred Bohom a jeho požehnanie sú dôsledkom našej snahy a dobroty. A táto snaha potom naozaj znamená to, že sme neuverili v skutočnej podstate evanjelium, za ktorú Pavol tak radikálne bojoval. A to je to, že jedine z viery. V
viete, čo bol ten kľúčový verš, ktorý použil Martin Luther vo Wittenbergu, ktorým v podstate reagoval proti svojim žalobcom? To bolo z Rímanom 3. kapitoly. A teraz len tu na chvíľku preskočíme. A z Rímanom 3. kapitoly 28, kde hovorí, že lebo tak myslíme, že človek ospravedlnený býva vierou bez skutkov zákona. Hej. Luther tam pridal jedno slovo. Viete, ktoré? Jedine vieru. Hej. Sola fide. Pridal tam toto slovo, ale inak presne citoval Rímanom 3.28. A môžeme si prečítať a môžeš chaliť zo skutku 20.24. A je to tam napísané, je to tam aj v tom texte. Super. Tu nás sa zastavím, že... Prepáč, áno. Sú neoddeliteľné. Toto je absolútne kľúčová vec. On tu hovorí, že hlásať evanjelium o Božej milosti. Nie je možné hlásať evanjelium o ničom inom. Nie je možné hlásať evanjelium o hriechu bez spomenutia Božej milosti. Bez sústredenia sa na Božiu milosť. Pamätáte si, ja som nikdy na to nebol, ale viem, že kedysi bývali také tie predstavenia pekelné brány alebo niečo také. Či nepamätám, asi veľmi nie. Vy ste už mladá generácia. Ak moja motivácia ísť k Bohu je len zo strachu z pekla, tak mi to dlho nevydrží. Ak evanjelium má byť viesť ľudí k Bohu zo strachu, pretože nechcú skončiť v pekle, to je ako ísť proste niekde len z toho motivu, nie že chcem, ale musím, aby som len unikol niečomu inému. Hej? A preto evanjelium nie je možné oddeliť od Božej milosti. A nie je možné hovoriť iné evanjelium, ktoré by nezahŕňalo v sebe Božiu milosť. Takže dobrá správa evanjelium je o Božej milosti. A potom tu som doplnil ešte takú vec, že Ježiš rovná sa spása, rovná sa evanjelium. Jedine skrze Ježiša, skrze vieru. Ježiš plus niečo rovná sa spása, sa stáva iným alebo falošným evanjelium. Ver v Ježiša a dávaj desiatky a bude zachránený, sa stáva falošným evanjelium. Dokonca a vyučovanie alebo čokoľvek a viera v Ježiša plus chodenie do zboru a budeš zachránený. Ja nechodím do zboru preto, aby ma Boh miloval viac. Ja tam chodím preto, aby som ja mohol milovať Boha viac. A v tom je obrovský rozdiel. Či robím veci preto, aby som si získal Božiu lásku, alebo robím veci preto, aby moja láska voči Bohu porastla. Rozumiete, o čom hovorím? Aký je v tom obrovský rozdiel? Aký je motív, s ktorým veci robím? Ak robím veci akékoľvek zbožné, dávam almužný, rozdám všetko, čo mám, a dám všetko chudobným a proste predám si obličku a ja neviem, jedno s druhým a robím to preto, aby som sa aj skrze pomoc ľudí dostal bližšie k Bohu a nič mi to nepomôže a stávam sa obeťou iného evanjelia. Ak ale chodím do zboru, predám obličku, alebo čokoľvek, preto aby som ja len sa učil milovať Boha viac, tak je to iná vec. Ale nie preto, že si tým ja niečo pred ním zaslúžim. A tu v Galatianom, znova to len s tým potvrdím, čo hovorí Pavol, kde hovorí, že čudujem sa, že od toho, ktorý vás povolal Kristovou milosťou, znova, celé evanjelium je Kristová milosť, tak rýchlo prebiehate k inému evanjeliu. Iného evanjelia však nie. A posledné dva body. A jediná cesta k spáse je Romčo, keď môžeš toto si pozrieť s nami.
Tu by som pre nás len dodal, že nielenže spása, myslím si, že v tomto základe sa všetci zhodneme, ale aj tvoje miesto pred Bohom, tvoj vzťah s Bohom, to, ako ťa Boh miluje, závisí od tvojho výkonu. Lebo spása je taký základ, ale potom ešte nad spásou je ešte to, či ma naozaj Boh miluje, či ma môže milovať viac, ak sa ja budem viac snažiť. Hej? A inými slovami, tvoja spása, alebo či sa páčiš Bohu znova, a závisí od tvojho výkonu. Pamätám si na takú moju cestu do Tibetu. My sa o tom trošku rozprávali s Halim a Stráničkou. Keď som mal svoju najväčšiu krízu viery, mal som 22 rokov, doštudoval som 4 roky teológie. A povedali by ste, že ako už chlapec by mal niečo vedieť. Pravda je taká, že keď študujete teológiu a stratíte kontakt s Duchom Svätým, tak vám to nepomôže, ale vám to ublíži. A ja som v podstate v tom čase došiel na také miesto, kde som chcel vidieť, či moja viera je naozaj otestovateľná a ustojí aj takú kultúru, ako je absolútne buddhistický Tibet. Tak sme sa asi na mesiac vybrali vtedy aj s Maťom Žákom, toho som vtedy pokrstil priamo pod Everestom, na toto miesto a bolo to pre mňa veľmi také smutné objavenie, ale videl som tam všetkých tých proste mníchov, jak tam chodia, oni majú tie modlitevné mlinčeky, neviem, či to poznáte. Inak to je taký zlepšovák, že v podstate vy už sa nemusíte modliť, už len točíte a ono sa to modlí za vás, hej? My máme iné. My máme nejaké goráločky, proste hociaké iné vecičky, ktoré akože nám môžu pomôcť. A ja som ich tam videl, tých mníchov, proste tam akože to točia jedno s druhým a potom sedíme s nimi a jeden vyťahne mobil a ukáže mi tam porno v mobilu. Jasné, že som mne to dal proste. Ja som si uvedomil, aké všetko je to. Tým nechcem odsúdiť ani vôbec nejakým spôsobom povedať, že všetci sú teraz takýto. Ale bola to absolútna maska. Tam je vec prestíže, že mladý syn strávi rok v kláštore. Hej? A preto mnohí tí mladí chalani tam idú len čisto kvôli tomu, že nechcú sklamať rodičov a preto, aby tá rodina si udržala určitú prestíž. Ale bolo pre mňa veľmi smutným objavením, keď som prvýkrát na to niekoľko rokov neskôr prišiel do Izraela a ocitol som sa v chráme Božieho hrobu. Už samotný ten názov je úplne nebiblický a nesprávny. Keby to vlastne chrám Kristovho hrobu, úplne rozumiem a akože rozumiete, o čo hovorím. A s Jankom Macom sme tam zažili pár veľmi silných momentov. Boli ste tam niekto niekedy? Viete o tom mieste, o ktorom hovorím? Ja si len túto asociáciu nikdy nezabudnem. Prišiel som z Tibetu, kde som videl toto všetko, ako tam proste fičalo v plnej paráde. O nejaký čas neskôr sa ocitám prvýkrát v živote nadšený, že som v Jeruzaleme. Zrazu prídem na miesto, kde som očakával, že wow, že toto bude niečo úžasné a autentické. A tam vidím ľudí, ktorí si namáčajú šatky proste na nejaký šúter, kameň, ktorý tam nemohol byť viac než 500-600 rokov. Ako ten kameň, na ktorom Ježiš údajne ležal. Ľudia, tam bolo toľko viery na tom mieste vtedy, len v nesprávnu vec. Hej. Toľko viery. Odvtedy, vždy, keď tam aj s Jankom chodíme, hoci ja, moje vnútro tam vtedy veľmi trpí, tak len si povieme, a myslím, že aj tento rok sme boli, že len tu budeme stať, len budeme sa modliť a žehnať týmto ľuďom. Ale vo všetkej úcte ku všetkým chcem povedať, že som nevidel žiadny rozdiel medzi tým, čo som videl v Tibete a tým, čo som videl v Izraeli. A presne preto tento posledný bod hovorí o tom, že veľa ľudí, ktorí sa stali kresťanmi, v skutočnosti nikdy nepočuli skutočné evanjelium o Božej dobrote a milosti.
výsledkom potom je teraz to, čo som aj teraz opisoval, že mnohí len na seba prevzali kresťanské povinnosti a návyky namiesto napríklad moslimských, alebo hinduistických, alebo buddhistických a tak ďalej, alebo iných proste takýchto návykov. A myslia si, že toto im pomôže dostať sa bližšie k Bohu. Teraz keď hovorím možno viac o nám bližšie k nám domov, pre mnohých je kresťanstvo len súborom pravidel, doktrín a nariadení, skrze ktoré si môžu zaslúžiť svoju cestu k Bohu. Viete, v čom sa, v mojom živote sa toto otestovalo najviac v tom, a sme tu väčšinou mladí ľudia, ale v tom, aký bol môj pohľad na predmanželský sex. Viem, že hovorím o liste Rímanom, ale verte mi, ono to všetko spolu súvisí. Ak by som videl to, že Boh my sme sa s manželkou rozhodli, že až do svadby budeme poslušní Božiemu slovu. A dnes vieme, prečo to tak bolo a prečo to všetko má svoje miesto. Ale ak by bol môj pohľad na Božie zákony taký, že sú to len proste pravidlá, ktoré počúvam a ktoré dodržujem, asi úprimne by som to nikdy nedal. Bolo by to veľmi ťažké. Veľmi sme sa s Martinkou priťahovali. Prišiel ale bod, kde v našom srdci sme sa rozhodli dôverovať tomu, že to, ako to Boh stvoril, ako to On vymyslel, je to najlepšie, čo môže byť. Presne rovnakým spôsobom a preto mu budeme dôverovať, že On najlepšie vie, ako jeho deti majú žiť, aby boli požehnané. Rovnakým spôsobom sa môžem pozerať na Božie princípy a na Boží zákon. Môžem ho vidieť ako niečo, čo ma obmedzuje, pretože mi to nevyhovuje alebo a tak ďalej, alebo to môžem vidieť ako ten najlepší návod na to, ako žiť požehnaný život. A ak vidím svoju vieru len ako súbor nejakých pravidel, čo by som mal, nemal a tak ďalej, nespoznal som pravdu evanjelia. Nespoznal. Možno si spoznal niečo iné, možno si ochutnal niečo, kúsok z toho, aké je to byť v atmosfére Božej prítomnosti alebo akokoľvek. Ale ak je toto stále našim vnútorným bojom, že zápasím s tým, čo môžem, nemôžem, mal by som, musím, tak som nespoznal slobodu evanjelia. Ja som ho dlho nepoznal. A to bolo aj v čase, keď som bol obklopený ľuďmi, ktorí boli plní viery. A to nie je skutočné evanjelium, je to presne to, čo Pavol v liste Rímanom konfrontuje. Posledný bod zhrnutie evanjelium, ako o ňom čítame v Rímanom, hovorí o príliš dobrej správe na uverenie, o ceste spásy, ktorá nezávisí od nášho výkonu, ale ktorá závisí od Ježišovho výkonu na kríži. Takže tu by sme ukončili asi túto prvú časť a by som to rád otvoril prípadne na akékoľvek postrehy alebo čokoľvek, čo by ste chceli zdieľať z toho, o čom sme hovorili. Bolo to pre vás osožné aspoň trošku? Hej. Koľko z vás by ste povedali, že už väčšinu z toho je súčasťou vášho DNA? OK. Super. Akékoľvek postrehy alebo otázky alebo čokoľvek k tejto časti. Až takto zdôrazňoval ten bod, a to je, bude jeden z bodov ďalších kapitol, že ak táto otázka nepovstane vo vás, tak som ja nespravil svoju prácu dobre. A nekázal som skutočné evanjelium. Preto Pavol na to musel reagovať. Tak teda čo teda? Keď sa rozmnoží, ako hriech sa rozmnoží milosť, je, takže máme hrešiť viac? Ona to potom reaguje presne, ale hovorí, že kým si ľudia nepýtajú túto otázku, že teda máme hrešiť viac, aby sa viac milosť rozmnožil, tak evanjelium nebolo kázané v tej plnosti, ako malo byť. Tak veľmi nás to musí šokovať stále a jedno, či po 5, 20 alebo 2 rokoch.
že tak radikálne to Boh vymyslel, že nie my vieme spasiť sami seba, ani sa nevieme sami priblížiť Bohu, ale že jedine toto cesto evanjelia. Preto on hneď na začiatku znovu hovorí, že ja sa nehanbím za evanjelium a už rozumiete, o čom hovoril. Nie za to, že vieš, Pán Ježiš prišiel a tak, akože on prišiel a ty už nemusíš ísť do pekla. Ako takéto evanjelium nikoho veľmi dlhodobo nezíska, nepresvedčí. Akékoľvek ešte postrehy nejaké k tomuto. Ak ešte môžem len pre takú úplnosť, aby sme dokončili prvú kapitolu, aj keď tá podstata už tuto bola povedaná, ale je tam, v podstate tam sa Pavol snaží poukázať na to, že všetci sme nespasí ako nespravodliví pred Bohom. Hej. To je podstata. Židia mali aspoň ten zákon, skrze ktorý sa snažili nejako dokázať sa, že sú lepší. A Pavol na to potom jasne útočí a hovorí k pohanom, čo sú v podstate tu pohania, to bude teraz ešte druhá časť tejto prvej kapitoly. A potom hovorí k Židom, to bude druhá kapitola a tretia kapitola. Hej. Tam v podstate dokazuje, ako sme to v tej osnove mali, nespravodlivosť všetkých ľudí bez Krista. Hej. A môžem si to len rýchlo spolu prečítať, kde a myslím, že 5, ty teraz asi 18. verš, aby sme od ďalšieho stretnutia mohli potom od druhej kapitoly čisto. Od 18. môžeš po 23. Super. Takže o čom sa tu vlastne píše? Že sú aj pohania v podstate bez výhovorky. Hej. Toto je veľmi dôležitý text, keď dneska sa mnohí pýtajú, že ako v podstate ľudia, ktorí nikdy o Ježišovi nepočuli a tak ďalej, ako to bude s nimi? A ja dnes pre vás nemám na toto všetky odpovede. Ale čítal som jeden autor a spovedal, že je mi ľúto človeka, ktorý pri pohľade na západ slnka nemá za neho komu poďakovať. A tu sa v podstate čítame o tom dve zjavenia. Jedno je všeobecné, jedno je to osobné. To všeobecné zjavenie Božej existencie o tom, že je to napísané, že je to zjavné, čo môžu vedieť o Bohu. Veď sám Boh im to zjavil. Ako im to zjavil? Lebo čo je neviditeľné z neho, jeho večná moc a boskosť. Okay? Jeho večná moc, jeho večnosť, jeho moc, jeho boskosť, to od stvorenia sveta rozímaním. Rozímaním. Idem na Gerlach, idem na Kriváň, pozerám sa na nočnú oblohu, pozerám sa na Niagarské vodopády, pozerám sa na pôrod bábetka, akokoľvek. Môžu pozorovať z jeho diel. Z jeho diel. Takže nemajú ospravedlnenie. Hej. Že hoci poznali Boha, neoslavovali ho a tak ďalej. A toto v podstate a teológovia nazývajú, že je to všeobecné poznanie o existencii Boha. To, čo bolo vrité do srdca človeka. A v ďalších kapitolách budeme čítať, tam sa hovorí o svedomí. Hej. Svedomie je možné úplne otupiť a úplne umlčať, ale na začiatku každý to svedomie má. Každý má vrytý ten zákon do svojho srdca, že keď ide ukradnúť, ja ako malý chlapec, nikto mi nehovoril, že nemôžeš. Ja som cítil to, že to je nesprávne, to autíčko proste ako trojročný zobrať. Aj tak som to spravil. Ale že človek
tu je to veľmi jasne napísané. Boh to vril ľuďom do srdca. Hoci sa rodíme ako hriešný, toto poznanie Boha a jeho existenciou, jeho zvrchovanosti, jeho moci je do nás vrité. Ale je možné, tak ako s väzňami v Ilave, s ktorými sme pred časom boli, že potom, ako popierajú, ako je tu napísané, vo svojom mudrovaní upadli do prevrátenosti a nerozumné srdce sa zatemnilo, že si to svedomie úplne zničím. Až tak, že keď sme s Miťom kráčali s troma doživotnými väzňami, ktorí si vyvraždili svoje rodiny, oni mali úsmev na tvári, im to bolo všetko úplne jedno. Pretože boli úplne, ale úplne už. A verím, že sa ich Boh tam mohol dotýkať a že si prešli, jeden z nich minimálne, prišiel k Bohu, nie skrze nás tam, ale keď sme navštívili jeho celu. Všetci títo doživotní väzni boli ľudia, ktorí tam nesedeli za jednu vraždu. Hej. To boli veľmi ťažké prípady. Jeden z nich sa nejakým spôsobom našiel si svoju cestu k Bohu, aj keď už v tom väzení bude do konca života. Ale je to preto, že postupne jedným zapretím toho svojho svedomia ho úplne otupím, úplne ho v podstate znecitlivím. A toto je dôležité, a znovu toto mimo nahrávku, toto bola jedna z mojich otázok voči pánovi, keď som išiel do Tibetu. Ja som sa pýtal, páne, čo bude s týmito ľuďmi? Ani zmienka o tebe tu nie. Vôbec nič. Jediný kostol, nič, absolútne. Jediný krížik, možno vtedy sa to zmenilo, neviem. A toto bola moja otázka na pána, páne. A vtedy viem, že to odpovedal sme my. Aby sme my išli. Ale čo, ak k ním nikto nepríde? Čo, ak im nikto v živote nikdy evanjelium nepovie? Ja osobne verím tomu, že naša zodpovednosť prichádza s poznaním. S poznaním. Ježiš je jediná cesta k Otcovi, absolútne. Ale že je to vedomosť a poznanie, ktoré nás činí zodpovedným. Ale tu je napísané, že nikto nemá výhovorku, lebo môžu už zo stvorenia, z prírody vidieť to, že Boh existuje a môžu vidieť jeho moc a jeho božskosť. A potom ešte 24. verš, a to bude vlastne už ten záver, Zuzka. A toto vidíme odpoveď na to, kde sa nachádza Európa v 21. storočí. Zuzuje to, že nemajú výhovorky, že poznali síce právny poriadok Boží, že bol vrytý do našich srdc. Každý človek, aj dneska si myslíme, že niekto proste to nikdy nepočul, nemal, ale bol vrytý právny poriadok Boží. Tak nechcel by som skončiť v tomto dôsledku toho, ale Pavol sa tu snaží dokázať nespravodlivosť v podstate všetkých ľudí. Hej. Ja teraz hovoril o pohanoch v prvom rade a ďalšie dve kapitole budú rovnako nemilosrdne venované Židom. Nebojte sa. Ale v podstate, keď vidíme, ako sa aj teraz prispôsobujú zákony jedno s druhým, kde homosexualita a podobné veci rastú, tak vidíme, že je to presne toto. Že znovu ľudstvo dosahuje to absolútne najväčšie dno, aké v podstate existuje. A je napísané, že Boh ich vydal týmto nehanebným náruživostiam. Že sa oni sami rozhodli poprieť niečo v sebe, čo je prirodzené, čo je Bohom dané. A oni nechali s tou cestou. Ja keby som bol Bohom, ja preplieskam. Asi inak to spravím, ale Boh nikdy nepôjde proti princípu slobodnej vôly. Proste nikdy. On vždy bude rešpektovať slobodnú vôľu človeka. Teraz minulý, pred dvoma týždňami, tento Jimmy, môj švagor, vedie tú službu Wildlife s mladými a mali tam práve chalana, ktorý bol aj kedysi v Modrom z neba, alebo ja neviem v čom, čo ktorý bol. Myslel si, že je homosexuál. Hej. A hovoril v podstate celý ten svoj príbeh o tom, ako tam bol so svojou manželkou, aj myslím, že jedno alebo dve dieťa, on je niekde z Lučenca od baptistov, on celkom už taký známy človek, ale
v podstate jedna z vecí, ktorú aj on hovoril a ktorú aj ja verím, je to, že tvoje pokušenie nie je tvoja identita. Ja môžem byť pokúšaný teraz alebo pokúšaný, ja neviem, ako heterosexuál inými ženami, ale to nie je to, kým som. Moja identita je to, že som verný svojej žene. A zmietaný chalan, ktorý vyrastá, môj osobný pohľad je to, že je to práve to bezotcovstvo, ktoré doviedlo aj dnes to, že toľko mladých ľudí nevedia, kým sú a nepoznajú svoju orientáciu a tak ďalej, je práve to, že im chýba otec. Aj ten fyzický, aj ten duchovný, ale to už je asi iná téma. Super, tak ďakujem veľmi za dnešný večer, že sme mohli takto absolvovať spolu. Ja sa už teraz teším na niektoré tie také zvraty a tak ďalej, ktoré postupne prídu, lebo toto je taký základ, ale veľmi dôležité, aby sme vedeli, že o čom evanjelium naozaj je. Ale tie ďalšie témy, najbližšie to bude práve zmysel zákona, prečo bol zákon daný a tak ďalej, a na ktoré sa pozrieme spolu. Ak je to OK, ja by som vám poslal asi možno niektoré také, alebo teda toto máte, ale niektoré otázky do budúcej, na budúce stretko, že si ich môžete predtým trošku pozrieť, alebo tak, hej. A budem mať znova pre vás takéto poznámočky nejaké napomocné. A pozbudzujem vás, učite si prečítať knihu Rímanom aj viackrát za sebou. Nie rýchlo, ale pomaly. Veľmi pomaly. A pritom, ak máte tú študijnú Bibliu, alebo tak, tak si to porovnávať ešte s inými textami a tak. To veľmi, veľmi pomáha. A pre mňa osobne asi jeden z top učiteľov, ako keby. A teraz veľká časť toho, čo som čerpal, bola od Andrewa Womacka, ale pre mňa jeden z kľúčových ľudí, na ktorý pochopil, toto je Mohler, ako sa volá. Dan Mohler, že? On je duchovným otcom Todda Whitea. A keď vidíte službu Todda Whitea, presne rozumiete tomu, prečo je tam, kde je, vďaka základu, ktorý mal. Jednoduchý, proste taký nenápadný pastor, ale ktorý káže tak radikálne o Božej milosti a evanjelium. Nie preto, aby ľudia viac hrešili, a to bude jedna z tých tém, že ak si môžete vypočuť od neho nejaké vyučovanie, tak vás veľmi pozbudzujem, veľmi oslobodzujúce.